No, čo dnes, poďme. Front lever, proste dneska je pull, teším sa ako... Ale som zabudol, jak dobre to chutí. 14:30 pre-workout, fatality je vo mne. V pondelok, keď sme to skúšali prvýkrát, tak som bol, že totálne rozbitý. Ja som na druhý deň nemohol urobiť nič. Unavený, mal som svalovicu, proste všetko bolo zle. Dneska je streda, trošku viac si zregenerovaný. Ideme dať pull a zase sa ideme rozbiť, ako vždy. Čo? Yeah. Čo ty? Johnny! Koľko chceš vody? Tak, no, že nie? Ako chlapovi? Ako chlapovi. Takto. Mozgový mok. Mozgový mok? To čo? No, to už som prehnal asi aj s tou vodou. Si zase treba, na záchod. No a fatality, povedz. No, toto je veľmi dôležitá časť. Takto, to je moc. Nevysypávaj z toho, to je drahé. Takto, to je stále moc. No vyfúkuje von. 2 gramy prášku sú von. No ako pre ženskú, ale tak... Toto stačí, ale na dnes. Ale hej. Na dnes stačí. Takže poviem aj tak ako mašina, aj keď mám povie slavovicu. Pull je taký, že ja sa strašne... Ale tu keď rozprávam... Pull je strašne taký, že ja sa strašne rozbijam. Lebo pull, ja som zvyknutý, väčšinu času idem push. A to som si už tak navykol na intenzitu, že keď idem pull, tak som strašne slabý v tom pulle a nestíha ten pull proste. Dobre ideš s pullom. Dobre, na zdravie. Nech sa páči. Vypí. No a ideme vypiť. On dopije, dáme rozcvičku a ideme dať poriadny pull. Dobre, ako vždy na začiatku idem si skúsiť, ako mi pôjde front lever hold. Cítim sa rozcvičený, zohriatý. Pumpa, zatiaľ to mám v sebe 10 minút. Uvidíme, ako mi to pôjde. The number you have dialed is not available. Cítim sa v tom front leveri taký trošku staknutý. Jak keby som... Podľa mňa si dobre dal, dobrý front. Myslíš? Dobre si održal. Neviem, cítim, že mi strašne rýchlo dokáže padať riť. Hefesto is real. Ale tričko pôjde dole, podľa mňa počasičko je také, že celkom že fajn, takže pôjde to dole. No ale... Je už skoro november a ja sa to dám dole. O workoute rozprávaj.
ja. 2 mesiace kalisteniky, žiadny gym a mám už také papričky, keby som cvičil 2 roky, kamoško. No, niečo sa tam asi aj rysuje. Niečo malé, hej. 99 prime, but a beat ain't one. All I need is my weed and some drums. It's an 808, not gonna stand on stump. I swear I get it just how I get it. Hate a nigga going watch when I stack my bread to the ceiling like, hold up. I be that nigga named still getting work in the Cape. Then I move back to the Ville, and them niggas wouldn't come where I stay. Get got crazy. Times got hard, but I lose my faith or I lose my mom. So I'm smoking this herb, trying to keep my calm. I gotta keep my calm while I gotta keep my calm while I hold up. Každý, kto chce vedieť front lever, tak najlepší cvik je proste front lever negatívy. Sa dáte hore a púšťate sa pomaly dole. To je tak pri každom jednom triku, či už back lever, planche, zo stojky proste do planču, Hefesto negativus. Tak som sa naučil svoj prvý zhyb, a keď som začínal, ja som nevedel zhyb, ja som musel vyskočiť hore a pomaly sa púšťať. Takže ideme robiť front lever negatívne, full front lever negatívne. Realest nigga out here working, getting that money, smoking that purple. Luke can't kick game, hit like perfect. Hold up. Swear nigga don't dance, but I bust my moves. Only hitting moves when they coming in twos. Then I hit your show when I f your groove like I be that nigga named still getting work in the Cape. Then I move back to the Ville, and them niggas wouldn't come where I stay. Get got crazy. Times got hard, but I lose my faith or I lose my mom. So I'm smoking this herb, trying to keep my calm. I gotta keep my calm while I gotta keep my calm while I hold up. Hold up. No čo, aký bol set? To je bol úplne destrukcia. Distraction. Odpadnú ruky. Distraction. Tak ešte ich posledný krát využívam. Manky, toto sa dá Mowgli Bars. Mowgli Bars. Skoro cyklu ukázal. Treba. Jaroslavik, ne? Hashtag Jaroslavik. Keď som minule robil Hefesto, tak som si úplne potrhal bicep. Keď som flexil bicep, tak tu boli dve čiarky, ktoré boli, ako keby som si ho reálne, tam bol normálne tear v tom bicepse, normálne tam boli. Ako keď máš krč, napríklad v vedku, a sa ti to tak hýbe, vieš. Tak presne to bolo tu na bicepse po Hefestách, takže Hefesto je odpal, Hefesto je that is under a level. Pocity. Nie, nemôžem sa už ani dočkať, keď prídem do takého bodu, kedy fakt uznám, že tieto negatívne Hefesta s gumou mi fakt pomohli k tomu, aby som spravil, že full Hefesto. Ja. Mr. Olympia. Classic Physique Olympia.
Či mám dať ešte Hefesto? Ešte jedno. Ale preciť ho. Yeah. Cvičíš nohy? Nohy necvičím, nohy nie. Yeah. Done, we done. Ty o tom ešte nevieš, iba som ti dal kameru do rúk, ale niečo ti chcem ukázať. No daj. Tebe jebe. Ty kokos. Toto je dôkaz, ľudia, toto je niečo dôkaz. Je to tu.
Hard work pays off. Tomu ver. Gratulujem ti k tomu trophy. Prvý skalp. Ty kokos, to vyzerá jak... Akože no. Pekný. Keďže túto ruku už nemôžem používať, tak ideme robiť aspoň jednu. Ja. Takto, počkaj. Nevieš náhodou, ako sa zakončuje každý pull day? One leg planche? Čo, prosím? Ako? Ešte raz? One leg planche? A ešte raz? One leg planche? Really think I'd just sit here and watch? Pekne. A to už... Good shit. Pozri, aha. Nepoznáš? Jaj, no. Pretože je to jak fet. Skrátke, je to jak fet. Chceš polku Legálny odmerky? Čo? A polku odmerky ti dám a budeš tak cvičiť, že ako teraz. Hej. Ideš do toho? Ide. Máš shaker alebo vodu? Nemám nič. Tak dry scoop. Dry scoop? Dobre. To sa mi páči, ale to je raw. That's a raw way. Tu máš brzdu, keby náhodou. Aby mi magnézium nenapadalo do toho. Dobre. Som zvedavý, že čo mi budeš písať, pretože tu čo si videl? Dobre, jo. Takto? Alebo viacej? Viacej mu daj. Takto, ja klapem. Ešte máš tam. Radšej sa napí. No. Fatality je to tam. Je to tak. Ja som zvedavý. Dobre. Uži si workout Ja. a píš mi potom, že jak ti je. A reportuj na Fatality, aké to je. Dobre, a my... That's a rap. Hej, je to tam. Bol dobrý pull day, toto. No a čo sa dá robiť? Ideme. Je sa tak. Dobre.